Nachádzame sa na chate Peniny na Slovensku a v rámci našej cesty do Afriky hľadáme to najlepšie tradičné jedlo v celej Európe. Tak se pojďme podívat na to, jak je na tom Slovensko a chata Peniny. Dobrý deň, milí hostia, srdečne vás pozdravujem, vítam vás v Pienínskom národnom parku, pri chate Pieniny. Som veľmi rád, že ste navštívili. Veľmi veľa odporúčam jedlo, ktoré dneska vám naservírujem. Halušky, pyrohy a plácky. Verím, že budete spokojní a budete sa vrácať naspäť do našho zariadenia. Srdečne vás pozdravujem, Jano Gonde, Goral Pieninský. No, tak najprv si pivko dáme, ne? Takže, Na zdravíčko. To sadlo. takže přátelé, máme jídlo. Pyrohy. Je to dobrý. Chceme mi to fakt chutnat, jaký křupaloučky, kámo, jakože fakt. A vevnitř prostě fakt tak, jak má být. Přátelé se hrozně omlouvali, halušky prostě nechutějí. Takže priatelia, ochutnali sme si to veľmi poctivo a ideme si teraz hodnotiť to v troch kategóriách. Jedlo, prostredie a obsluha. Začneme prostredím. Já bych tomu dal dobrý 4,5. Tam sa zhodnem s tebou úplne. Za mňa prostredie je tu krásna príroda. Dobře, druhá kategorie, obsluha Jakub. Jak V hodnotíš tomto prípade obsluhu? som asi nemal našich odúžať, to je za mňa akože prvá peťka, ktorá tu kedy padne, ale myslím si, že už veľmi vyššie nepôjdeme, ako je toto. A já dávám 5. Jídlo, jako Čech, nejlepší bylo pivo a placky, ale dávám tomu dobrý 4. Fakt jako nájď jsem se skvěle. A s tebou stretnem, fakt akože nebudem asi si pretlačovať nič vyššie, nechám si tam vierka pootvorené na niečo lepšie, stretnem taktiež 4. Takže přátelé, kdybyste taky chtěli ochutnat takovéhle skvělé halušky, navštivte chatu Peniny. A sleduj nás, lebo každý follow sa ščíta na ceste do Afriky.